Fuj, to je nechutné. Bože, Iveč. Je už nejako zlé. No ja nefotím, ja kamerujem. Ale môžem sa aj odfotiť. No poďme, Iveta, jedz. Ale my už sme zjedli, takže my sme vyhrali. Ešte 2 kalibky. No Iveta, poďme. No ideš. Ja to približujem. No Iveta, poďme. Jedan. Pomyśl mi to. No poďme, Iveta, ne. Tu, oproti tebe. Ježiš, Iveta, jedz. Dostaneš McFlurry. Ne, nugget. Ja to musím priblížiť. Bože. No už Henko, kolik. No poďme, Iveta. Jedno. Dobre, Nie. Iš koľko ľudí prišlo. Dobre, Iveta, jedz. No, Ivetka, jedz. Dobre, ale jedz. Prepáč, ale je tam mňa najčastejšie počuť. No boha, jedz. Nedostaneš. McFlurry, nedostaneš. Nedostaneš. McFlurry, nedostaneš. McFlurry. Tak áno, to sa snažím. Ja sa pokrabujem. Ale bolo je tam vidno. Hej, ruke. Ale ne. Bože, deti, ja sa pokramujem. Ja jem. Bože, Video na každom sa je hotel. Je vidno, jak niekto niečo robí a... dobre jedz. A není počuť toho, čo hovorí, ale ju ako smeje. Máš to video. Ona to... Že to je? Ja, že to padne už dole tam, pri zemi. Ešte ne. Neviem, spári. Máš ešte na to chuť? No smola, ideme. No na McFlurry. Nekašli. No ne, len ty. Počkaj.
Ideme, ja všetko kamerujem, Dority. Ja chcem piť. Chcem piť. Kde si? Tu. No hovor. Chcem piť. A čo chceš piť? Neviem. Kúpime si kolu, ne? Ale iba jednu a dve články. Dobre, máš nejaké prácu?